Ahojte, tu je ProMeister Vladimír. Dnes sa pustíme do údržby kúrenia. Vymením starý poistný ventil, ktorý už prepúšťa a neplní svoju funkciu. Poistný ventil je kľúčovou súčasťou každého vykurovacieho systému, pretože chráni systém pred nebezpečným pretlakom. Ak ventil nefunguje správne, hrozí poškodenie kotla, potrubia, radiátorov a to môže byť poriadne drahá oprava. Okrem toho prečistím magnetický filter a dopustím systém špeciálnou chémiou Fernox F9, ktorá pomáha udržiavať vykurovanie v top kondícii. Je dôležité pripomenúť, že kontrola a čistenie magnetického filtra, ako aj kontrola množstva chémie by sa mali robiť pravidelne. Ideálne pred každou vykurovacou sezónou. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac o chemických prípravkoch alebo o používaní magnetického filtra, neváhajte ma kontaktovať. Poďme sa teraz pustiť do práce a ukážem vám, ako na to. Tu môžete vidieť nový poistný ventil po montáži. Pekne vyvedený do odpadu. Použil som 3,5 barový ventil, ktorý je lepšie prispôsobený systému. Predošlý mal 2,5 baru, čo mohlo spôsobovať problémy. Kúrenie má 20 radiátorov, z ktorých 3 boli zablokované. Tie som odblokoval čistením kúrenia. Inštaloval som aj TF1 filter, ktorý si za chvíľku ukážeme a prečistíme. Zároveň doplníme chémiu do systému. Montáž filtra bola cez nerezový vlnovec od Eurotisu, čo zabezpečuje rýchlu a jednoduchú montáž bez korózie s dlhou životnosťou. No a následne krok je vlastne vyčistenie tej jednotky a napustenie novou chémiou F9, ktorá je špeciálne určená do starých kovových rozvodov a F1 je vhodná do nových vykurovacích systémov. Takže toto je to lepšie. Takže ideme na to. Vyberieme si magnet. Vidíte, aký je silný.
Pripravil som si pre vás rýchly test funkčnosti F1 filtra. Najprv odskrukujem vrchné šrobenie filtra a vypustím vodu cez spodný ventil do bieleho pohárika. Potom vložím magnet do vnútornej vložky filtra a otestujem, ako viaže káv a kovové častice. Takto vidíte, ako efektívne filter pracuje a čo všetko dokáže zachytiť. Vyčistenie celého vnútra. Znovu uzavrieme touto zátkou. Necháme vypustiť. Uzavrieme. Zátku vždy našrobujeme naspäť. To je v jednotku, dotiahneme, ideme na protektor F9. Objem tejto fľašky je presne ten istý, ako je objem filtra. Treba dbať na to, aby toto tesnenie bolo v poriadku. Ak nie je v poriadku, ak je nejakým spôsobom skrčené alebo poškodené, vždy v sade, v krabici sa nachádza náhradné tesnenie. Čiže vložíme tesnenie, vložíme toto dovnútra, látka si sadne, vrchné šrobenie dotiahneme. Tu by som dal do pozornosti spôsob, pokiaľ sa má doťahovať. Tu je žltým označené, pokiaľ sa má dotiahnuť. Táto žltá šípka má byť niekde v tomto žltom dieliku. Nikdy nie za ani pred. Vtedy je to správne dotiahnuté. Zoberieme príložný kľúč a presne takto to malo byť dotiahnuté. Neodymový magnet dovnútra a čistenie je hotové. Môžeme otvoriť ventily, nazývané bypass. Hotovo, celý systém je pripravený na spoľahlivú prevádzku. Nový ventil funguje, filter je čistý a chémia je doplnená. Takáto údržba sa vždy oplatí, aby kúrenie šlapalo bez problémov. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko až do konca. Ak sa vám páčilo, nezabudnite mi dať like a prihlásiť sa na odber môjho kanála. Budem rád, ak ma podporíte, aby som vám mohol prinášať ďalšie užitočné tipy na údržbu a čistenie. Vidíme sa na budúce, majte sa skvele.